Hej, no ja by som vlastne túto druhú hodinu chcel ako keby viesť už skôr tú diskusiu, ale pripravil som si ešte nejaké veci, ktoré teda chcem, aby ste si proste ako keby vypočuli, lebo je to pre mňa dôležité. Tak ako v rýchlosti ich prebehnem a potom teda by som fakt tak chcel už potom ako keby fakt konzultovať tú vašu študentskú firmu a možno, že pomôcť s niečím. Takže investovanie je teda fakt dôležité. A čím skôr začnete, tak tým lepšie. Proste čas hraje vo váš prospech a čas je taká tá najcennejšia komodita v živote. Lebo jedinú vec, ktorú teda človek si fakt nevie kúpiť za tie peniaze, je teda ten čas spätne, tie roky, ktoré si nedajú sa vlastne kúpiť. No a proste čím skôr začnete, tak tým lepšie. Možno, že ste už počuli vlastne o 8. dive sveta, tak sa tomu hovorí teda to zložený úrok, áno, zložené úročenie. Úplne tam dám taký primitívny príklad v rýchlosti, ktorý teda som si prichystal, že ja keby som teda narábal s tými peniazmi inak, tak ako ste vlastne pani učiteľka ako v ideálnom scenári povedali, že som ich nejako zainvestoval a potom sa mi vrátili a takto, tak to som neurobil, hej. Ja som bol celý čas proste nemám z čoho investovať. Ale teda keby som investoval len 100 eur mesačne za posledných 10 rokov, čiže od nejakej mojej 18 do 28 pomyslne, aj keď ešte teda takýto vek nemám, tak a potom by som už navždy prestal. Že by som proste 10 rokov si odopieral tú stovku, tak v 60-ke by som mal, pri tom, že som vložil 12 000 eur, tak po odrataní nejakých poplatkov za správu fondov a tak ďalej by som mal skoro 420 000 eur z 12 000. To je taký ako keby extrémny príklad, keď rátame ten dlhodobý priemer toho S&P 500, čo je vlastne 10,2% za rok to zhodnotenie. A ako bude asi teda vyzerať, alebo o koľko som prišiel v tom mojom prípade, keď som začal vlastne investovať neskôr, tak keby som sa rozhodol vlastne tie isté peniaze, tých 100 eur mesačne investovať od 28 do 60, čiže ten investičný horizont je potom nie 10 rokov, ale 32 rokov, tak dokopy som vložil 38 400 eur, ale na konci toho investičného obdobia v tej 60-ke mám v uvozovkách len po odrataní poplatkov len nejakých 256 000. Čiže investoval som dokopy viac ako 3-krát dlhšie to obdobie, ale aj napriek tomu mám proste menej peňazí. A ako úplne chápem, že to som vlastne prebehol strašne rýchlo. Povedal som tu nejaké čísla, lebo fakt nechcem sa zdržovať, chcem fakt potom s vami diskutovať. Ale proste fakt je to dôležité a mali by si to určite proste pozrieť aj v nejakom súkromnom živote, ako keby v najbližšom období čase, proste, že čo to teda to investovanie je. Dneska je milión informácií, dneska viete investovať z aplikácií a podobne. Ale že dá sa aj v malom. Aj v malom, presne tak. Veľa peňazí. Nie, že dá sa aj v malých čiastkách investovať, aj tú stovku, ako Lukáš hovorí, hej. A ona vám v tom čase, peniaze v čase robia zázrak. Robia veľké peniaze. Investovanie je peniaze robia peniaze. Peniaze, tak, presne tak. A taký ako keby príklad zo života je ten, že ja som, keď sa porovnám s jedným môjim kamarátom, tak som za to obdobie, kde sme obaja nejako ekonomicky aktívni, tak som zarábal niekoľkonásobne krajšie peniaze ako on. Ale on z toho mála, čo zarobil, tak si dokázal vždycky za to posledné roky niečo odložiť a investovať. No a teraz, keď som vlastne s tým investovaním pred tým rokom a pol začal nejako ja, tak som len sa pozeral, že koľko ten chlapec dokázal ako keby jednak nejakých investícií v tých akciách, potom má nejaké zlato nakúpené a nejaký bitcoin a neviem všetko, že koľko toho z toho mála, čo mal, dokázal ako keby zhodnotiť tým, že si trošku odoprel. Hej, ja to nehovorím, že žil akože nejakým zlým životom, ale ako fakt viete začať proste aj s málom a proste v čase peniaze robia peniaze a naozaj čím skôr začnete, tým lepšie, lebo teda fakt tie čísla, keď si to dáte na nejakej investičnej kalkulačky a pohráte sa trošku s tým, tak ako neklamú. Tu by som teda chcel zdôrazniť, že ako keby minulé investície nie sú predikciou tých budúcich, ale keď sa pozrieme na to obdobie 100 rokov, napríklad posledných, tak tie čísla neklamú, proste funguje to. Takže aj s tým málom viete začať. Ďalšiu tému, ktorú by som chcel rýchlosti prejsť, je to, že čo skoro
prídete do veku, kedy budete chcieť, predpokladám, že mať nejaké vlastné auto. A ja by som vám chcel povedať môj konkrétny pohľad na túto tému, že kúpiť si ako prvé auto staré a spoľahlivé auto je na začiatok úplne v poriadku a je to super. Je to oveľa, myslím si, že lepšie z mojej skúsenosti, ako si kúpiť hneď nejaké nové auto, drahé, na leasing, proste na nejaké splátky. A to z takých asi 3 hlavných vecí. Podľa mňa, takéto staré auto, keď si kúpite naraz v keši, jak sa vraví, tak vám to dá takú psychickú pohodu, že nemusíte fakt urobiť nejaké peniaze na ďalší mesiac, aby ste mali na to splátku toho drahého auta. Zároveň vám to dá psychickú pohodu v tom, že samozrejme je to pre vás cenný majetok, to auto prvé vaše, ale nelipnete na tom až tak veľmi, ako keby, že ste si kúpili fakt akože strašne drahé auto a teraz by ste riešili, kde vám kto oškrel to auto a podobne. Ja vám dám konkrétny príklad z môjho života. Ja som si vlastne ako prvé auto, ktoré som mal, tak kúpil takú starú šedivú Octaviu a jazdil som na nej skoro 5 rokov. A mňa vtedy to auto vyšlo nejakých 3300 eur, ktoré som vtedy napríklad nemal, to mi vlastne predal kamarát na splatky. Za nejaké 3-4 mesiace som mu ho splatil. Ročne ma vyšiel nejaký servis cca 800 eur, poistky 120 eur ročne. Proste suma sumarum, v rýchlosti, keď to prejdem, tak mňa auto za 5 rokov vyšlo cirka nejakých 6000 eur. Avšak keby som ako keby urobil tú, beriem to ako finančnú chybu, finančnú sebevraždu, že keby som si proste v tých 19 kúpil nové auto za 20 000 eur, tak ako keby long story short, keď to máme také nejako zhrnúť, tak by som po rovnakých 5 rokoch, mám tu hovorím nejaký prepočet pri tom 20 000 novom aute, tak by som prerobil nejakých 14 000 eur mi to vlastne vyšlo. A to není vlastne všetko len zase o peniazoch, lebo aj to pekné auto vám dáva nejaké benefity, ale myslím si, že v tom mladom veku je dôležité mať tú psychickú pohodu, keď ešte neviete, nemáte také tie zručnosti na to, aby ste možno zarábali väčšie peniaze. Potom pri tom starom aute vás chyby, ktoré urobíte, a myslím si, že ich zaručenie urobíte ako mladí vodiči, snad nie, ale proste nejaké chyby spravíte, tak vás tie chyby nestoja. Ja napríklad, keď som teda už mal auto, ja v živote som si veril asi vo všetkom, tak aj v tom jazdení som si veril. A napríklad prvý mesiac, čo som mal auto, a prvýkrát nasnežilo, tak mi všetci rozprávali, priateľka, jej otec, že no teraz nasnežilo, mal by si fakt akože pomaličky nepredbiehať a proste akože navnímať tú vozovku. No ale ja vlastne po mesiaci, ja už som dobrý vodič, hej, však vodiča som spravil ako z mala na prvýkrát, takže asi som dobrý, hej, a takto. Tak hneď napríklad prvý mesiac som dostal šmík na tom snehu a spadol som do poľa, tam som rozbil olejovú baňu, bla bla, niečo ma to stálo, hej. Potom som raz cúval, tiež to bolo v krátkom období, cúval som, nevšimol som si, že za mnou je nejaký taký mini balkónik, rozbil som si zadné sklo. A takýchto ako keby mini príbehov s tým starým autom by som vám vedel povedať asi niekoľko, kým som proste získal tie životné skúsenosti a stali ma tie peniaze tie chyby nejaké peniaze, ale nestali ma tak veľa tie chyby, lebo teda mal som staré auto a naučil som sa na ňom a dneska mám ako auto v 10-násobne väčšej hodnote ako to Octaviu, ktorú som si akože kúpil vtedy. A na nej už by som povedal, že chyby nerobím, alebo nemal by som robiť, no už keďže som sa naučil na tom starom aute. A zároveň to staré auto je taká dobrá škola, hej, že fakt, tam ešte nemáte tie asistenty a všetky možné pomôcky, tak vás to naučí nejakej pokore na tej vozovke, že fakt je to všetko akýby o vás, o tých vašich zručnostiach a proste naučíte sa takto, myslím si, že lepšie jazdiť, keď vám to nehlási proste fakt, je to dobrá škola, proste to staré auto. A z môjho pohľadu proste je to lepšia investícia, ako si kúpiť na to nové auto zobrať na splatky. Ďalšiu tému, ktorú by som chcel v rýchlosti prejsť s vami, je to, že verím tomu, že vás niečo v živote baví a chcem vám dať takú inšpiráciu, že to, čo vás baví, tak
môžete raz v živote monetizovať a z toho proste zarábať alebo živiť sa z časti. A teda ten môj príbeh je aspoň z časti teda nejaká inšpirácia v rámci tejto témy, lebo ako fakt tá téma, čo som už načetol, tých mobilných operátorov, tých telekomunikácií, tak myslím si, že nie je vôbec akože sexy, ale proste ma to bavilo a mal som to šťastie, že proste ako keby vedel som to po nejakom čase ako keby speňažiť. A na začiatku len vedel som, že ma to proste baví. Čiže či vás baví, ako fakt dal by som vám hociaký príklad, neviem, napríklad radi robíte kávu, hej, že po škole robíte baristku, tak viete aj vlastne túto na prvý pohľad ako obyčajnú činnosť, keď vás fakt ako baví, máte v tom náplň, tak ju viete v dnešnom svete, teda hlavne tých sociálnych sietí, monetizovať a keď ste v tom fakt dobrí, ľudia by vám proste raz platili možno za to, aby ste ich naučili, ako tak dobre robiť kávu a podobne, ale proste chcem vám dať takú nádej, že keď vás niečo v živote baví, tak môžete, keď budete dostatočne šikovní na tom pracovať, tak môžete z toho proste raz žiť. Potom rýchlosti ďalšia téma, veľmi dôležitá pre mňa, teda hlavne v tom období, v ktorom som bol raz vy, kde ste, tak to je to, že proste nemali by ste podľa mňa lipnúť na názoroch ostatných a až tak neriešiť to, že čo sa možno že v tej škole deje a podobne, lebo aspoň z mojich skúseností vám môžem povedať, že keď som tú školu opustil, tak som zistil, že tie všetky školské drámy, tie proste pletky, gossips a takto, tak že v skutočnosti teda neboli až také podstatné, ako som si myslel, že či ma niekto súdil, že či som teda mal možno, že tú košelu alebo nemal. Neodporúčam vám proste urobiť to v živote, čo robí veľa ľudí, že teda jednoducho takzvané fake it until you make it, že vlastne hrať sa na niečo, čo nie ste. Jednak možno, že z toho nejakého psychologického hľadiska idete tak proti vlastne nejakej osobnosti a tej predstave, ale toto nie je úplne tým predmetom. Pre mňa, čo som proste zažil si, že namiesto toho, že by ste to proste fejkovali a hrali sa, že máte peniaze, že sa vám darí, tak odporúčam vám radšej proste tie peniaze skutočne mať, odrieť si ten úspech, lebo potom proste ten skutočný flex, alebo to, že to máte, tak proste stojí za to a úplne inak to proste prežijete. Hej. Verím tomu, že máte proste nejaké sny, nejaké ideály a možno proste fakt proste nehrajte sa na niečo, čo nie ste, tak by som to asi zhrnul úplne v krátkosti. Čiže nekupujte si veci len preto, aby ste v očiach ostatných vyzerali lepšie, keď na nich proste nemáte, vyhýbajte sa proste tým zlým dlhom, hej, lebo fakt kúpiť si, ja vnímam aj to vlastne auto, keď si kúpite drahé na spadky, že je to proste zlý dlh, ktorý vám vlastne fakt v čase neprinesie v porovnaní napríklad s tým starým autom žiadne nejaké extra benefity. Potom ďalšiu vec, ktorú by som chcel v rýchlosti prejsť, je to také nastavenie, že chybovanie v živote v podstate neexistuje. Ja sa na chyby, ktoré som v živote ako keby urobil, pozerám na ako proste, že som zaplatil za tú danú vec, ktorú som spravil nejaké školné. Hej, že všetko ma proste niečomu naučilo. A obzvlášť, keď ste v mladom veku, tak sa proste nebojte robiť chyby, lebo ja som sa aspoň celý život riadil tým, že proste ak nejde skutočne o život, tak nejde o nič. Takže keď chcete niečo proste spraviť, tak si zhodnote nejako rizika a proste choďte do toho radšej hlava nehlava. A obzvlášť teda podnikanie je plné chyb a podnikanie je plné neistoty, čiže keď sa chcete na túto drahu raz vydať naplno, tak proste zákonite musíte robiť chyby. A nielen v podnikaní, ale proste v živote. Život je proste o chybách, si myslím, a o tých potom ponaučeniach, ktoré z nich plynú a aby sme proste boli lepšími ľuďmi a viac obohacovali potom pokus o mňa. Na to nie je návod. No. Potom chcem vám dať taký pohľad, dneska veľmi podľa mňa nepopulárny, a to ten, že dobré meno máme v živote len jedno, alebo dobrú reputáciu. A či už veríte tomu, že žijeme len raz, alebo veríte tomu, že existujú nejaké minulé životy a nekonečný cyklus opakujúcich sa životov, tak si myslím, že ten
život, či už z jednej alebo z druhej strany, proste sa žije lepšie a ľahšie, podniká sa ľahšie, chodí sa po meste ľahšie, spí sa ľahšie, keď nepošlapete po krkoch ostatných, hej, tak to vlastne môžem povedať. Ja som proste keby celý život zastával tú cestu, že keď už chcem zbohatnúť, tak chcem zbohatnúť proste na dobré veci, lebo fakt ako keby nechcem sa ani bať proste o svoj život, že by som niekoho odrbal o tie peniaze napríklad v rámci tých investícií a potom by sa mi mohlo niečo stať. Takže chcem vás naviesť na to, že aby ste robili proste rozhodnutia, ktoré vám z dlhodobého hľadiska proste možno nie sú úplne populárne, ale proste z dlhodobého hľadiska vám nekazí to meno a proste buďte dobrými ľuďmi. Možno, že tak by som to asi... Keď idú do života, do sveta, že buďte dobrí ľudia, ja sa na vás nepozerám cez známky, ja sa fakt nepozerám tak, ale že buďte dobrí ľudia, tak tu v duši. No. Tak. A poslednú vec, ktorú by som chcel tak nejako načetnúť, je to, čo som už vlastne raz spomenul, že ja si osobne myslím, že život je svojím spôsobom proste utrpenie. Ne? Je to o tom, že si vyberiete a za čo budete ochotní trpieť, lebo keď máte peniaze, tak je zle. Keď nemáte peniaze, tak je zle. Keď máte tú priateľku, tak je zle. Keď nemáte tú priateľku, tak je zle. Hej? A takouto optikou sa dá pozerať naozaj na všetko. Takže ja si myslím, že by ste si v živote, obzvlášť v mladom veku, proste nemali hľadať skratky na čokoľvek. Proste všetko si treba naozaj odrieť, lebo to vám dá nejakú skúsenosť a posunie vás to osobnostne a tak ďalej. A proste vyberte si v živote cieľ, podľa mňa, ktorý je proste hodný toho utrpenia, lebo ja napríklad neverím takej utopii, že keby sme mali všetci neobmedzené množstvo peňazí a mohli by sme si robiť, čo chce, tak by bolo proste lepšie, lebo myslím si, že ten človek je nastavený na to, aby proste pre niečo žil, za niečím si išiel a vlastne kvôli niečomu trpel, aby potom mal z toho možno že nejaké endorfiny, že to vlastne dokázal a že mu to proste stálo za to, či už budete trpieť pre čokoľvek. Proste ja si myslím, teda hovorím, že život je proste o tom utrpení a len si vyberte o tom, či budete trpieť teraz a mať sa neskôr lepšie, napríklad z pohľadu toho investovania, že teraz si odopierete tých 100 eur a trpíte, ale neskôr vám to akýby priniesie nejaké plody práce. Alebo podobne to funguje aj akože napríklad, čo sa týka oblasti zdravia. Hej, že dneska budem trpieť, proste pôjdem si zacvičiť, aj keď nechcem, ale ako výsledkom bude to, že neskôr nebudem trpieť na to, že budem mať proste lepšie zdravie ako ten, kto zákonite necvičí. Takže napríklad túto vec by som ako bol rád, keby mi niekto vo vašom veku proste fakt takto možno, že jasne povedal. Lebo ja som si myslel, mal som také ideály, že ja keď proste prídem do sveta, tak všetci sa mi budú s prepáčením kláňať a že každý proste, všetko mi pôjde ako keby super a bude super, hej. No ale skutočnosť bola taká, že proste trpel som veľa a je to v poriadku. A myslím si, že to patrí proste k životu a pripravte sa na to, že či už budete zamestnaní, či budete podnikať, či sa rozhodnete, neviem, proste odísť fakt napríklad do tej Indie a robiť len nejaké dobrovoľníctvo, tak budete fakt v nejakej istej dobe trpieť a proste vyberte si to, za čo ste ochotní trpieť. Hej. Takže toto som si vlastne nejako pripravil, čo mi prišlo dôležité, že by som to chcel sám počuť vo vašom veku. A teraz by som dal asi priestor na tú voľnú diskusiu. Môžete sa kľudne pýtať, tak voľne, nie, že teraz je diskusia, že neopýtam sa dať čo zle. Tak, čo ti napadne, tak voľnejší. Hej, ja by som možno, že aby som uvoľnil tú atmosféru, ja som bol vždy človek, ktorý v tej komunite sa vlastne pýtal aj úplné hlúposti. A to fakt, že ani vám nechcem hovoriť, aké hlúposti som sa vlastne bol schopný spýtať. Ale bol som sa schopný toho spýtať preto, lebo som si uvedomil, že ten, kto sa pýta, tak je možno, že hlúpy 5 minút, ale ten, kto sa nespýta, tak je potom hlúpy celý život. Hej, čiže... Ono na odľahčenie sa hovorí, že hlúpa otázka neexistuje. Aj to, hej, aj to. No a ako, neviem, či sa chcete spýtať niečo na mňa, na nejakú moju cestu, alebo teda skôr by som to možno, že viedol k tomu v rámci tej školskej firmy, že či teda s niečím sa potrebujú poradiť.
ja si zapíšem druhú hodinu a vy sa tak ukáž, kľudne, Ema, hej. Dáčo. Určite chceš žiaku kaziť, sa dáčo kúpiť. Takže tak vieš. Nie? Nič? Príde k nám host z Košíc, ráno merá cestu, z Košíc je to tak 2,5 hodiny, predpokladám, že? Po diaľnici dneska hodina a pol. No. A vy ste cez Michalovce asi? Neviem úplne presne, proste nejaká hodina a pol, hej. Hodina a pol? No, dobre. No. Ja som zvyknutý stavať o 9:00, lebo taký mám nejaký režim, že o 9:00 vstanem plus minus, o nejakej 10:00 začínam pracovať, pracujem do nejakej 6:00 večera, každý jeden deň aj cez víkendy, keď nerátam, hovorím ti nejako dní tých dovoleniek a takto. Potom idem cvičiť a keď sa vrátim z cvičenia, tak na nejakú hodinu, dve v súčasnosti si dovolím už po tých rokoch aj teda zahrať si nejaké hry večer pred spaním. Takže ja proste idem spať okolo polnoci a vstávam o 9:00, a dneska som vstával vlastne o 5:00, spal som vlastne nejaké 3 hodiny, lebo ja som vedel, alebo aspoň v mojej hlave som si bol istý, že to dneska proste zvládnem, lebo prezentovanie na škole som miloval. Ale ako fakt som to zobral tak zodpovedne, alebo taký som mal vnútorný nepokoj, že vlastne niečo nové a vlastne, že momentálne mám ako vysvetľovať niečo mladej generácii 45 minút, že som to fakt zobral s takou možnosťou, že chcem podať ten najlepší možný výkon, čiže včera som ani proste nešiel ani cvičiť večer, lebo som si to začal nejako nacvičovať a skončil som o 1:30 a išiel som spať, o 5:00 som vstával a prišiel som tu, hej. Ale pekne si, ako to je také úprimné a pravdivé vyznanie mladého človeka, že nie všetko ide s kratkami a že tá cesta k tomu, kde si teraz, že ako pokus omyl, že niečo ťa stála, nielen finančne, ale aj také ponaučenie, ktoré teraz dávaš, lebo platí, že ponaučte sa z mojich chyb, to rodičia vám možno hovoria, že ponauč sa z mojich chyb, nie zo svojich, ale životná skúsenosť je neprenosná, že vám niekto niečo povie, hej, ale mu decku nechytaj tú piecku, jeho rúca popališ sa, aj tak tam príde, aj tak sa chytí, musí vedieť podľa svojej skúsenosti, to je len taký príklad, že aj keď nám niekto niečo povie, že toto nerob, to je zlé, niekedy to chceme vyskúšať, či naozaj mal pravdu. No. Obzvlášť vlastne tie veci v živote, pre mňa, ktoré sú kvázi zakázané, tak sú strašne také vlastne. Áno. Ja som si ešte stále nezapísala hodinu, ale ste sa stále ešte nič neopýtali. To len Ľubo a Jakub Krúľ nám chýba. Dobre, tak ja si tu píšem, čo si tu píšem. Žiadny záujem o niečo, opýtať sa. Marek, nechceš nič vedieť? Nie? Spokojný si? Do minútky 9. S kavičkou si to nerozmyslel? Nie? Ja, že piješ toľko kavy ako Jakub, tak už by si treťu pýtal, keby som ho tak dostal. Áno, som mal 2 a teraz som ešte stal ten Mad Monk Jakubov, ktorý vám dá energiu nejako. No. Red Bull, hej? Nie, Red Bull. Mad Monk. Taká kofeová tabletka, taký marťanko. Taký Marťan. To nepoznám. Ja, potom vysvetlím. Ale čo to je? Želatínový cukrík? Nie, čuráce. Také cukrácie. A to má energiu, hej? Kofeín. Kofeín, no. Ja som rozdávala vitaminové, že? A ešte mám sa vitamíny. Dobre. Ja vám potom taký vysvetlím. Sme na takej marťanskej vesmírnej strave, dáš si tabletku, si nájde, máš všetky vitamíny. Nechceme nič vedieť. Ja by som sa možno že spýtal, vlastne ste spomínali niečo, že nejaké trička predávate s logom školy a s nejakým názvom tej fakulty, odboru. Áno, fakulta. Áno, odborov. Tak, hej, to mi ako napadlo, hej. Že tie trička, alebo tie odbory je rovnaký počet žiakov plus minus v odboroch, či nie? Nie. Ale to nie, že pre každého. Oni si to ako objednávajú, že ja mám záujem o to tričko a keď sa nazbiera tá objednávka, vy to dáte vyrobiť. Dobre, ja som to pochopila na poslednom stretnutí. Hej. To nie je ako, že pre každého, to kto chce, prípadne pre rodičov, priateľov, školy a tak ďalej. Hej, ja som akože len chcel akože k tomu, že keby to bolo teda tak akože férovo nastavené, že
počet tých ľudí v tých odboroch je viac menej rovnaký, že kvázi taký marketingový nástroj, že by som teda, že ktorý odbor si kúpi viac tričiek, tak na konci vlastne bude mať nejakú z toho napadlo, že keď ste o tom rozprávali, to mi hneď tak, že Potom možno percentuálne sa to dá prepočítať, aby to bolo férové, lebo my dostávame vlastne tie školské miesta na jednotlivé odbory, my tu dostávame z ľudský, Vyššie celok z Prešova, že koľko môžeme zobrať na odbor elektrotechnika, doprava, že to nie my si tu vymýšľame, my máme počet a na plne 20 miest elektrotechnika, hej, alebo ja neviem, 15 liceum. Že my máme dané ako tieto normy, koľko žiakov do jedného odboru môžu prijať. jasné. Vidíme, ako to s tými, lebo tu už boli trička, firma to konkrétne, firma študentská robila, no a Ako neviem. nepredalo sa Tu nejaké. každý rok študentská firma, keby si nevedel. Áno, v druhom ročníku, čiže oni rok sa niečo podučia a potom to musia zlikvidovať. A na budúci rok prváci budú mať zase študentskú firmu a budú chodiť za vami a vás otravovať, ako si to robil. Hej, že vy im zase potom dáte tú múdrosť, že do toho nechoďte, to je blbosť. Ale pojazdný bufet sa mi ten rok páči viacej ako minulý rok, to musím povedať. Hej, ten bufet. No, nie je statický, ale dynamický, že vy ako bufet prídete za tým, kto čo chce. Nie, že bufet je niekde a niekto si k vám príde. Hej. No, k tomu by som povedal, že je to ako keby veľmi účinný nástroj na predaj, práve to akýby aktívne oslovanie, alebo teda aktívny bufet, lebo teda ja som väčšinu svojho života robil práve takýto predaj, kedy vlastne nečakal som, kým príde zákazník za mnou, ale ja som išiel za tým zákazníkom a ako tým, že som sa po nejakom čase akože fakt v tom predaji veľmi zlepšil a bol som v tom dobrý, tak ako je to veľmi efektívna proste reklama. Ako len niekto, keď proste vidíte nejaký billboard, hej, konkrétne z tej mojej oblasti, vám poviem, že proste bol tu operátor, napríklad Radosť, ktorý vlastne ešte v ten čas ponúkal nekonečné volania SMS-ky a MS-ky za 20 €. A bolo to akože fakt super, proste marketing to malo nejaký. A ľudia to aj proste vnímali, ale nikdy nerobili tú akciu, lebo zmena a tak ďalej. Ale ja keď som vlastne s nimi prišiel za nimi a vlastne tohto výhodného operátora na tú dobu som ako im ponúkol, adresne, pozrite sa, tu mám SIM kartu, platíte toľko za paušál, OK, tak poďme to rovno spraviť, máte takúto úsporu, máte všetko nekonečno za 20 €. Proste adresne, keď som za tým človekom prišiel, tak tam sa vlastne používali viaceré psychologické faktory, napríklad aj to, že proste človek ťažko hovorí nie, hej, takže vlastne ten adresný predaj, práve keď idete s tým bufetom ako keby za ľuďmi, tak je veľmi, veľmi efektívny, čo asi aj potvrdzujú, predpokladám, že tie tržby, ktoré robíte. Či? No tak moji minulý rok, čo predávali káva čaj ako Staticky? lavica, tak nezarobili za pol roka toľko, ako oni zarobili včera na jednom hokeji a kola, hej, takže ja ich chválim zase, ja to žijem porovnať. My sa hráme na drobné, hej, ale aj to niečo znamená, že ten bufet, keď prídeš k zákazníkovi, tak nevie povedať nie, alebo väčšina, ako keď, že tu sme a príďte si k nám kúpiť. Áno. Proste aj stadovitý efekt, hej, ostatní si kúpili, už vidia, že dvaja pred ním si dali tú kofolu, tak čo budem, dám si aj ja, aj keď možno nechcem a tak, čiže... Aj keď poznáme tie finty, vieme sa napotať i na marketing, i na tú psychológiu marketingu, i barš, čo, hej, takže sme ľudia. Áno. A fungujú tieto veci proste aj na ľudí, ktorí aktívne robia vlastne predaja a proste to obchodníctvo, tak aj na mňa proste platia všetky tie štandardné, povedzme, že tie vlastne marketingové finty, hej. Keď už hoď umelo zvýšite tú pôvodnú cenu a dáte, že to bola akcia, tak už sa na to človek proste pozerá reálne. Ceny, jasne, preškrtnete tam, ja vtedy hovorím, že papier znesie veľa, lebo vy tam preškrtnete 1200 mobil a dáte polovičnú cenu, hej, za polovicu, hej. Pritom možno reálne bol za 700. Presne tak. A to sú tie veci, ktoré nás pomasírujú v hlave a vieme to. Študentka Vysokej školy marketingu nám niečo prednášala, to sú už také psychoextrémy, že ešte v týchto predajniach operátorov, kde sú tie telefóny vyložené, že ešte aj ten úhol toho telefónu, ako je tam na tom stojančeku, má nejaký vplyv na naše, ako to vidíme, ako to vnímame. Ten úhol telefónu, jak je tam položený, viete, on je na takom kabliku, aby ste ho nezobrali aj tam, kde si.
jak sú tie pulty, že vy okolo toho môžete chodiť, môžete si zobrať a ten uhol hovorila, že to je presne podľa niečoho našej hlavy, jak my sa pozeráme. Potom toto viem z iného, stoličky u McDonalda testovali, aby neboli príliš mäkké ani príliš tvrdé. Aby ste tam nevysedávali ako v kaviarni v pohodlnom kresle, ale aby ste zase tam neboli krátko, akurát na zjedenie toho odišli. Vône hudba to vieme z marketingu, hej, umiestňovanie produktov v rámci výšky aj v rámci predajne, to sme si všetko, poznáme to. Že by ste neverili. 2 plus 1 zdarma, vždy toto 1 zdarma skončí v koši. Takže pýtajte sa. Dneska vlastne ako najväčší taký, podľa mňa, príklad toho, že ako niekto nad nami ako keby manipuluje s tým našim rozmýšľaním, sú podľa mňa tie sociálne siete, že jednoducho tie algoritmy, alebo to, ako to funguje, tak veľa mozgov na tom pracuje, aby to bolo presne tak, ako to je, že proste napríklad v rámci toho scrollovania, že vám dá raz, dvakrát super vec, ktorú si proste pozriete, máte z toho takú radosť, potom vám proste vyskočí na schvál 2-3 krát nejaká blbosť, alebo nie až taká proste super vec. To je to, aby ste akýby mali ten efekt toho kvázi kasína, že čakáte, kedy zase príde ten dopaminový radosť z toho super videa. Takže keby bolo každé video akože úplne perfektné, tak všetko veľa škodí. Hej? A vlastne človek sa dokáže rýchlo adaptovať na hocičo, na to dobré a na to zlé. A svojím spôsobom, keď na tom človek nejako aktívne nepracuje, tak nás všetko počasie nejako začne proste nudiť. Hej? Čiže keby bolo všetko strašne zabavné a úplne super, tak by sme si možno, že počasie povedali, jasne, super, a idem asi robiť čo iné. Proste, lebo už som presítený tým dobrým. Tým dobrými endorfínmi. By ste nevedeli, čo to je mať radosť potom, keby ste ju zažívali sústavne. Alebo keď sa nestrieda dobro so zlom v živote, tak by ste nevedeli sa tešiť, že zase bude dobré. Len toto musím vydať chvíľočku. To mám práve poznačené pri tom, že život je utrpenie, že dobro bez zla nemôže existovať, alebo si ho minimálne proste neuvedomujeme. A tu je teda to, že vyberte si tú cestu dobra, keď na tým viete aktívne pouvažovať. Lebo niekto tu možno, že tú možnosť voľby nemá. Hej? A to už sú zase témy nejakých vylúčených komunít a podobne, kedy hlavne teda na Slovensku si myslím, že je taký prirodzený nejaký rasizmus alebo nejaká šikana, možno, že je nám Slovákom nejakým spôsobom, alebo odčlenenie iných, ktorí nám nezapadajú do tých nejakých škatuliek, je nám také prirodzené. A títo ľudia to majú naozaj veľmi ťažké a nemajú možnosť úplne, že možno, že tej fakt v pravom slova zmysle tej voľby byť tými dobrými ľuďmi. Hej? Čiže myslím si, že vy ste všetci z lepších pomerov ako nejaký, hovorím, Róm, ktorého napríklad odpísali proste už od malička, lebo má takú farbu pleti, tak už mu nedali ani možnosť študovať na takej dobrej škole, ako ste vy. Aj preto to môže byť vlastne super človek, ale máte úplne ten istý potenciál ako vy, len kvôli tomu, tak sa narodil, tak ako keď som si tieto veci trošku študoval bližšie, tak som pochopil, že ako to, že sú napríklad, keď ideme do týchto vecí, proste Romovia tak zaškatulkovaní pre nás, že sú proste zlí, kradnú a všetko, tak neviem, či by ste vyrobili niečo iné, keď by ste fakt nedostali tie isté možnosti ako oni na začiatku života, že proste by vám nikto nedal tú šancu, nikto by vás nikde nezamestnal, nikto by vám nedal možnosť toho bývania, hej, lebo proste však Robovia sú asi špinaví alebo dačo a proste mi to zničí byt a takto, tak či by ste vy tiež ako keby v tomto smere nešli na tú zlú cestu a nekradli dneska strašne výhodne do 700 € len s upomienkou, hej, takto, to už ideme zase do politiky. Takže preto teda ja hovorím, že keď máte tú možnosť vybrať si tú cestu, tak si radšej vyberte cestu toho byť dobrým človekom, keď máte takové požehnanie v tom živote. Áno? Ideme na veľtrh podnikateľských talentov. Ideme tam s produktom, že hodiny zo Sadry. Aký, prepáč, hodiny? Hodiny zo Sadry. Zo Sadry. Budú vylevané zo Sadry. A ja mám otázku, ako by sme ich mali tak prezentovať, tak, že by to vyznelo zaujímavo, alebo jak to mám povedať? Ja to doplním, predaj mi hodiny zo Sadry. Hodiny zo Sadry a ako
vlastne formát tých hodín je sadra, ale oni budú odliaté Materiál zo bude sadry. sadra. Materiál bude sadra? To bude ciferník, no aj tak bude Že bude- funkčný produkt, hodiny tu nemáme, ale vlastne nebudú z dreva, z plastu, z kovu, ale vlastne budú do formy odliaté zo sadry. OK, ako dlho trvá ten proces toho, kým sa to vlastne vysadruje? No tak, poviem bežne sadri, dajme tomu 5 minút, potom vyliatie a celkové trhnutie 20 minút, 30 max. My to na budúci týždeň budeme robiť. Ty prinies tú sadru, oni ich chcú ešte len vyrobiť. Okrem sadry máme všetko. Máme formu, máme Ciferníky. strojčeky, a budeme farbu máme, takže budeme to vyrábať. Ešte postup nevieme, ale hlasili sme sa, že ako keby sme ich už mali do tej súťaže, tých talentov. OK, tak tu by som asi využil tzv. IKEA efekt, že keď má ten človek alebo ten kupujúci potom možnosť si to aspoň z časti sám nadizajnovať alebo proste personalizovať, tak by som to proste využil. Určite tu v rámci toho odprezentovania by som urobil to, že samozrejme mal by som možno, že 1-2 ako už hotové produkty, ako to môže proste vyzerať, ale tí ľudia, neviem, na ako dlho by bol ten veľtrh, ale dával by som si možno, že také polhodinové, alebo raz za hodinu by som proste urobil ten produkt pred očami druhých, nech vidia, že vlastne ako to funguje, lebo ľudia, keď vidia ten proces, tak sa k tomu vedia aj tak nájsť bližší vzťah. A neviem teda, že či to bude len čisto proste, že biele a hodiny a proste bude to fungovať, ale ja by som tam určite teda začal v rámci tej ceny tých hodín. Máte rovno, už keď budete na tom veľtrhu, tak máte napríklad v cene už aj to, že môžete si tu u nás, keď si to teda kúpite, keď neviem, či to ľudia si budú kúpovať už rovno tam. Neviem, či bude možnosť vyrábať to tam. Uvidíme, jak je to prácne, lebo asi tam v tom stánku neviem, či budú také podmienky, aby sme to tam mohli Má to 2,1 meter, takže myslím si, že pomerne áno. Že by sa to tam dalo. No však dopovedz myšlienku. Hej, myšlienka je vlastne tá, že keď tam bude mať možnosť teda ten človek si to rovno sám nejako vyfarbiť, lebo to tak tomu som sa chcel dostať, že tá personalizácia, že keď už to vynie ten biely produkt, tak napríklad keď už človek bude tam, tak len tu osobne má možnosť, tu máme vlastne pripravené už farby a takto, že keď si ho zakúpite hodiny za 20 €, tak už môže v rámci toho aj rovno vyfarbiť si to a mať z toho proste aj takú vlastnú skúsenosť, že už keď tam dá už len nejaký svoj rukopis do toho, tak už je to jeho a No to je dobrý nápad. Hoci by sme len dali biele a že by si tam dopísali napríklad, že pre Janku, hej, vymyslel, Napríklad. že, príde vám, že pre priateľku, že napíšte jej tam menovanie, hej, a že už tým by tam mal on nejaký Lebo slogan majú ako perfektný. Čas je v našich rukách, čas v našich rukách, hej. Čiže to je super, ako ešte aj, áno, hej, doslova, že ešte aj toto, keď vlastne máte takýto slogan, tak sa pre mňa to dá ako implementovať do tohto produktu, lebo fakt si to človek, keď je taká možnosť, áno, že nie je to proste fakt až tak náročné, že by ten človeku, ako je to smiešné, ale už len to, že zoberie tú formičku, on si to sám preleje, tak už niečo robí na tom sám a už sa do toho vie tak akýby viac vžiť a spiať s tým produktom. No možno aj o tom, že by si tam dopisovali, keď zistíme, že už vyliatie by bolo tam veľmi pracné, alebo nejak, neviem, z iných dôvodov priestorových možno, že by sme mali len biele hodiny a že môžete si tu kľudne ako svoj námed niečo, máme tam aj to tie papieriky zlaté, či čo si kúpil. Aj nejakú dekoráciu, že si môže dorobiť sám ako tie hodiny a čas je vo vašich rukách v zmysle, že naozaj fyzicky tie hodiny sú, ale aj, že my si s tým časom môžeme robiť, čo chceme, komu ho venujeme. Viete, je vám to jasné? Taký dvojklad, dvojmysel. Hej, toto je ako fakt... Áno, i fyzicky, i duchovne. Áno, to je veľmi, akože toto je pekné, čo ste vymysleli. Hej. Čiže ja by som tú myšlenku teda posunil tým, že by som sa to snažil personalizovať vlastne tie hodiny. A neviem, či sa teda na sadre dá hoď s vodobými farbami, proste fakt, že hnedú a proste v rýchlosti to nejako vyfarbiť, tak toto by bolo také podľa mňa akože super. Farby, nie? Či to do tej sadry? To sa robí Do sadry primiešať? a ono by sa to dalo aj využiť na mramorový efekt, teda na toho čisto, že Áno. potom aj dá sa urobiť, že by to vyzeralo aj mesiac. Porozmýšľajte. Toto a dokonca keď sa to vlastne, by sa to dalo tak akože celé zrýchliť a zefektívniť, tak doslova, keď človek by si teda išiel kúpiť tie hodiny, aby ste sa vlastne o tom dohodli, tak presne mu dáte nejakú paletu farieb a on sám
si proste môže tam naďapkať, jak mu toto, pomiešať si to nejako a rovno mu proste vyjde už pre neho personalizovaný custom produkt, kde vlastne Ľudia majú radi veci custom. tiež tam akýby hraje ten efekt toho kasína, hej, že vlastne nevie, čo človeku proste vynie, či to bude pekné, či to nebude pekné. Takže ako určite by som tam zaradil tie farby a nielen bielovanie, ako to nejaké tie maštičky, ale aj tú farbu vlastne, že keď človek si to môže takto sám spraviť. To vidíme podľa mňa na takých videách na sociálnych sieťach, kedy vlastne ľudia sú ochotní zaplatiť nemalo peňazí za takú akýby skúsenosť, že má človek len biele plátno a oni mu dajú farby a on tam proste iba to hádže a zrazu mu niečo vyjde a vlastne je to strašne málo nákladné, si myslím, ale ľudia sú za to ochotní zaplatiť, lebo proste vytvoria si nejaký ten produkt, hej, proste. Takže tak. Dobrý nápad, ďakujeme za nápad. Ešte chceš dať čo, Lukáš, sa opýtať? Ale dobre, nie? Že si to môže tam dať trošku svoju pečeť. Hoci by len napísal menovanie rukou, Hoci len že pre mamičku, alebo ja neviem čo, hej. A už by tam mal trošičku tú svoju spoluúčasť svojho srdca. Nie sú otázky, Jakub? Nechceš dať čo? Nič. Ema, nič? Dievčatá? Nie. Jakub, marketing, pýtaj sa. Jo, nič ťa nenapadá. Neurobil si ani jednu fotku, nejaké rilko, čo dneska dáš? Ja som zvedavá. A z Košic mu daj tú fotku, čo si mne poslal, nech dá, že sme boli na školení. Jakub, na teba, neotáčaj sa. Neviem, ja pozor na Lukáša, tá fotka je hrozná. Pohodíme na marketingu. Dobre, Bude z marketingu. Oni nám hodnotia kategórie od produktu, cez marketing, cez financie, cez prezentáciu, že za všetko sú nejaké body, nielen, že my tam prídeme s nejakým produktom a že koľko ste predali. Podľa tržby je cena, ale naozaj je tam široký záber tých vecí, ktoré musíme my odprezentovať. Môže sa kľudne na nás prísť pozrieť. To je na parku, to bude 27 marec. Košiciach? 24? Mne sa zdá, že 24. To je potom 24 marec. Napíš mi to, ja potom vlastne, keď to je v Košiciach a už mám s vami nejakú túto, tak potom Jo, na mám... parku to bude. Hej, ja ti 4. tam marca. tam budú v rámci celého regióna stánky A to je prosím ťa deň aký, lebo akurát koncom marca by som mal byť v Srbsku. Od útorok, tak to by som potom mal to až viem, že štvrtok nejako odchádzam. Marec 24, jo, mám tu vrch podnikateľských talentov, je to útorok. Tak to potom vám vlastne môžem sľubiť teda, že... Hej, to je super potom. Tak to vám vlastne môžem sľubiť, že teda prídem sa pozrieť. Že ako ste to... My máme 3 konzultantov, s jedným spolupracujeme, my tu tak škola už dlhšie, lebo najprv nás chodil na finančnú gramotnosť a teraz 3-krát už je aj súčasťou tak ako ty prvý rok a on tu už 3 roky chodí na študentskú firmu. Aj jeho som Mareka Butalu navrhla na ocenenie, ale keby si s nami tak akože dlhodobejší, že raz za rok by si prišiel do Sniny pozrieť Jakuba, jak sa má, on bude potom už 3. a 4., hej. Tak môžeme ťa potom tiež navrhnúť ako na ocenenie za konzultanta pre študentskú firmu alebo tak. Lebo tu na východe málo to chce s mladými. Butala je tiež z Košic, nie? On je z Dlhého, neviem. Ale ako býva v Košiciach tam. On býva v Durgošite, alebo tak, kde tam Už to je trošku od Košic. Hej. Ono to je tá finta, tam sú lacnejšie domy byty a koľko ušetríš na byte v Košiciach, toľko zaplatíš na Cestovanie. nafta, benzín za to PHM, čo chodíš zase každý deň. No. A tie zápky, to všetko, to jedno s druhým. Konečný dôsledok možno narovnako. Ďakujem, Lukáš, zvoní nám. Ja tiež ďakujem. Milí žiaci, stoličky